No a prejdeme teda k ďalšiemu modelu vínovej skupiny. Chobotnička, plávajúca chobotnička, Elenka. Chobotnička vznikla veľmi rýchlo. Toto je jeden z mála modelov, pri ktorých mi bolo tak nejako hneď jasné, hneď sa mi spojila farba, tvar, vzor, ako má vyzerať, so strihom. Takže, a potom keď som to vlastne odprezentovala ďalej, že takto to ja vidím, a dievčatá povedali, že áno, tak som sa tak potešila, že wow, konečne niečo na prvý krát úplne celé. Áno, bolo to aj s nohavicami úplne hneď super. Andrejka? Áno, my sme k chobotnici priradili elegantný štýl. Je to pravá dáma. Dáma, ktorá bola pre nás ženy vzorom, že takto by to malo vyzerať. Tá dáma, ktorá miluje kostým, kabelku a lodičky, tá, ktorá dodržiava tie pravidlá, dáva do sveta zákony a vlastne je to na to, aby držala nejakú ochranu ruku, kontrolu, starostlivosť. Vyžaruje, je hlava vlastne, to vyžarovanie je silnejšie yangové a ten zvyšok, to srdce a telo má jinové. Takže je veľmi starostlivá a obetáva pre svoju rodinu. Áno, chobotnička. Deva Premal nám zaspieva svoju mantru Yema Yasi Su, mantru, ktorou vyjadruje úctu a rešpekt k ženskej energii, ktorou sú oceány a moria. A do tejto melódie vodnej sa ponorí naša chobotnička, zvieratko, ktoré celú silu, ktorú v strede svojho tela má, pekne prúdivým a jemným pohybom, tanečným, takým free dance dáva do tých rúk a nôh a ako taká kráľovná sa posúva v tých spodných vodách oceánov. Takže poďme si pozrieť jej príbeh.